hlavne gratulujeme k víťazstvu, ukazujete výbornú jarnú formu, čo k dnešnému zápasu povedať. Ďakujeme. Tak ďalší ťažký zápas na ťažkom teréne, ale prvý polčas sme využili tie naše príležitosti. Vlastne mali sme tam aj 2 penalty, čo nám veľmi pomohlo. Mal som tam aj ja predtým šancu, ktorú som nevyužil, ale potom sme premenili tie šance a myslím si, že druhý polčas bol už taký opatrnejší a že sa ten zápas skôr dohrával. Bola to taktika vstúpiť do toho zápasu, ako kontrolovať tú hru, mať tú prevahu zemnú, vytvárať šance? Tušili sme, že Prešov bude trošku v hĺbšom boku hrať, ale potom sme si to trošku otvorili a ako som povedal, využili sme tie naše príležitosti. 4 víťazstva jarné zápasy, 4 víťazstva, skóre je fantastické, takže asi musí byť maximálna spokojnosť v kabíne. Určite sme spokojní. Škoda vlastne, že sme dneska dostali ten gól prvý. Myslím si, že sme to mohli udržať aj na 0, ale verím, že nám to pôjde takto aj naďalej a že tých bodov budeme získavať čo najviac a budeme aj v tabuľke stúpať vyššie. Bola dohoda, že Sila Gadze prvá 11 a prípadne druhá? Ako to bolo? Nebola žiadna dohoda, ale vlastne bol som tam ja, Peťo Kovačík a Luka, ale povedal, že chce dať prvý ligový gól, tak sme mu nechali tú prvú penaltu. 411 minút Matej Jurečka, no tak škoda, že popadlo teraz penalty. Áno, ako som povedal, škoda, mohli sme to aj dneska udržať, ale taká smolná penalta, ale je to futbal, takže musíme to brať aj takto. Hlavne sú tie 3 body dneska.